Ideme vám so Silvom ukázať naše domy. A tak ako sme hrali na serveri. Počkej, jak sa volá ten server? crafters.mzf.cz. To je vlastne stránka. Neviem ako sa to volá. Takže tu môžeš vidieť môj dom. Krp. Fajnovúčky. Sklenená podlaha. Tu je vodopád. Rebrík. Tu je povala. Tam bol komín. A tak, tuto je naša so Silvom naša pergola. Tuto je jedna záhradka, tuto je druhá záhradka. A ideme do Silvovho domu. Dobre, kde je Silvo? Čaute. Nazdar. Že tu je Slix alias Silvo. Hej, ináč pre informáciu, kto ste takí šikovní ako ja a často padáte do lávy, tak vždycky rýchlo napíšte home. A tak, aby ste sa portli rýchlo do takejto vody a to vás zahasí. A máte svoje levely a svoje veci. Presne tak, takže je to obrovská výhoda. Ďakujem Silvo. Poď nám ukázať tvoje vylepšenia domu všelijaké. Áno, toto je môj extra mega hajzlový, do ktorého sa fajno sere. Môžeš na to ukázať? To je ukážka. Práve som žral maso, takže vyserem maso. To bolo 9 veľkých hovien. Tu si mi držíš v ruke. Sa mi tak ľúbia, tak čo nezjem si. Dobre, teda podám poukazovať interiér hore, druhé poschodie. Bež prvý. To je moja spálňa vlastne. Už je tu to spíš? No. Nič moc ako? Si čítam Playboye, tuto mám. Ja, je tu tá knižnica Playboy. Zajímavé. Tuto sedávaš. Tu mám venku moju záhradku a ale tuto je čo, môj zrovna je východ. Zrovna východ slnka. Krása. A tuto mám, som mal teda kačúrku a takú fest malinku, len už som ju musel zabiť, lebo som potreboval šípy. Ale ty si ju zabil? Škoda. Utiekla mi tak, nedala sa nejako one tam dať na spadky, tak som ju musel zakoliť. No pekné. Ale dám tu novú. Dobre teda. Nájdem vajcu nejaké. Hej, tu je zvyčajca dedina, jediná čo sa nám ujmula, že? Áno, z našej záhradky. Zatiaľ. Takže dobre, poďme rýchlo. Exteriér poukazovať. Ale čo? Adoriti, ja som ti milom spustil pascu. No pekné. Nevadí. Ale nechytil som sa. Zajímavé. Pohoda. Však lebo to by si museli za žentam a to je len taká ona, vieš čo. Len taká trapa. Dočka, na ňu spravím na novo. Štrk. Takže naše krásne domy sú zabraté. Ukáž, teda dobre. Takže to sú naše domy. Hej, a stále nevieme nájsť toho spawnera Blazera. No, lebo je to úplne na hovno server, nedá sa to vôbec nájsť. Nie kvičák. Silvo, poprosím napodobniť kvičáka. Dočkaj, idem ho zakoliť. Nej, ja v tom sniper, dočkaj, ja. Kúkaj ho. No, počkaj. No, pekné. Na jednu šupu. Opa! Dobre teda.